V oblakoch prachu sa z kopcov nad mestom vyrútila železná stena. Poľskí okrydlení husári v plnej sile. S hromovým dunením kopíc sa rútili vpred, aby jedným úderom zlomili osud Osmanov pri Viedni a zmenili týmto dejiny Európy. V tomto videu sa dozvieš všetko podstatné, čo potrebuješ vedieť o bitke pri Viedni z roku 1683. Toto je dejepis domu. V druhej polovici 17. storočia dosiahla Osmanská ríša svoj zenit. Jej moc sa rozprestierala od arabského poloostrova pozdĺž afrického pobrežia až k Alžírsku. Sultán ovládal Malú Áziu, Grécko, Balkán, ústie rieky Dneper aj Krymský poloostrov. Severnú časť ríše strážila pevnosť Nové Zámky, vtedy známa ako turecká pevnosť Ujvár. V sultánovom mene sa veľkovezír Kara Mustafa rozhodol zaútočiť na samotné srdce habsburskej moci, na Viedeň. Dobitie tohto významného mesta malo Osmanom otvoriť brány do západnej Európy a upevniť ich nadvládu strednej časti kontinentu. Na opačnej strane stála oslabená habsburská monarchia, zmietaná vnútornými spormi a náboženským napätím. V Uhorsku sa zatiaľ formovali oddiely Kurucov pod vedením Imricha Tököliho, ktorý v spojenectve s Turkami sníval o nezávislom Uhorsku pod osmanskou ochranou. Európa, rozdelená a zmietaná nedôverou, čelila hrozbe, ktorá sa nezadržateľne blížila k jej hraniciam. Pred bránami Viedne sa mala odohrať jedna z najväčších bitiek svojej doby. Na jar v roku 1683 opustila osmanská armáda pod vedením Kara Mustafu mesto Edrin. Pred nimi ležala dlhá cesta naprieč Balkánom a Uhorskom až k viedenským hradbám. Veľkovezír veril, že triumf bude rýchly. Sultán, ktorý zostal v zázemí, očakával veľkolepé víťazstvo. Cisár Leopold I, spočiatku nedbajúc na varovania, napokon pochopil vážnosť hrozby. Keď sa k Viedni blížil prach osmanského ťaženia, cisár opustil mesto. S ním odišli vysokí hodnostári, diplomati a šlachta. Vo Viedni vypukla panika. Obyvateľstvo a asi 15 000 vojakov sa pokúsilo pripraviť na nenávratné obliehanie. Na obranu dozeral veliteľ Ernst Rüdiger von Starhemberg. Viedeň bola od posledného osmanského obliehania v roku 1529 lepšie pripravená. Stredoveké hradby boli modernizované. Každých niekoľko desiatok metrov prerušovali staré opevnenie bastióny, masívne trojuholníkové výbežky, z ktorých mohli obrancovia zasypávať nepriateľa krížovou palbou. Pred hradbami vo voľnom priestore vyrastli ravelíny, menšie opevnenia, ktoré chránili hlavné vstupy do mesta. Navyše na rozkaz veliteľa Starhemberga mali byť všetky predmestia v okolí hradie podpálené, aby neposkytovali útočníkom úkryt. To sa však podarilo len čiastočne. 14. júl roku 1683. Na obzore sa objavili prvé zástavy so zlatým polmesiacom. Osmanská armáda dorazila k viedenským hradbám. Od Dunaja až po viedenský les sa tiahli tisíce stanov, vozov a zbraní. Kara Mustafa veril v rýchle víťazstvo. Obliehanie sa začalo okamžite. Delá rozvibrovali vzduch a na hradby dopadli prvé salvy. Janičiari začali budovať systém zákopov, aby sa dostali čo najbližšie k opevneniu. Svoj postup kryli v sutinách viedenských predmestí. Kopáči zas podkopávali bastióny a ravelíny v nádeji, že ich zničia podmínovaním. Obliehanie sa stalo krutým zápasom o prežitie na oboch stranách. Okrem vojakov trpeli aj civilisti. Všetkých trápil hlad a choroby. Osmani sústredili svoje útoky na bastióny Burg a Lobl.
Delá duneli nepretržite, kopáči razili tunely pod hradbami, krvavé strety pod i nad zemou boli na dennom poriadku. Časti opevnenia sa premenili na ruiny a mnohokrát to vyzeralo tak, že mesto padne. Situácia sa rapídne zhoršovala. Obrancovia sa snažili vysielať poslov za osmanské línie. Podvečer 27. augusta vystrelila z domu svätého Štefana signálna raketa. Posledné volanie o pomoc. Cisár Leopold I medzi tým vysielal prosby o pomoc naprieč celou Európou. Kľúčovú rolu zohral pápež Inocent XI, ktorý poskytol financie a apeloval na jednotu kresťanov. Najväčším spojencom sa však ukázal poľský kráľ Ján III. Sobieski, ktorý viedol poľské vojská na pomoc Viedni. Pod vedením Karola Lotrinského sa spojili rakúske, bavorské, saské a poľské oddiely. 12. septembra 1683 sa pod Viedňou rozhodovalo o osude Európy. Približne 70 000 mužov postupovalo cez viedenský les. Pred nimi stálo 130 až 150 000 osmanských vojakov. Za ranného šera začal útok. Ťažké boje zúrili na kopcoch a v roklinách pri Kahlenbergu. Popoludní nastal rozhodujúci okamih. Na otvorené priestranstvo pravého krídla nastúpili poľskí okrídlení husári. Asi 3000 jazdcov v čele s poľským kráľom Jánom Sobieským. Tento manéver sa dodnes považuje za najmasívnejší útok kavalérie v dejinách. S burácaním kopí a dunením kopít prerazili husári unavené osmanské línie. Karel Mustafa nedokázal obranu zorganizovať. Osmanom nezostalo nič iné, než sa dať na panický útek. Za niekoľko hodín bolo po všetkom. Viedeň bola na poslednú chvíľu zachránená. Víťazstvo pri Viedni zmenilo tok dejín Európy. Cisárske vojská postupne oslobodili Vacov, Vyšehrad, Nové Zámky a Budín. Osmanská ríša sa začala pomaly rozpadávať. Kara Mustafa, ktorý prehral bitku, bol v decembri 1683 v Belehrade popravený. Bitka pri Viedni ukázala, že aj najmocnejšia ríša môže padnúť. Týmto víťazstvom sa osmanská expanzia do Európy definitívne zastavila. Ak ťa video zaujalo, daj like a odber. Napíš komentár, ako sa ti páčila nová stop motion animácia bitky. Tento spôsob je časovo náročný a chcem vedieť, či má zmysel sa mu aj ďalej venovať. Toto bol Dejepis z domu.